Pamätám si, ako ma prvýkrát bolela hlava. Nemala som dobre vysvetlené uvoľňovanie pretlaku. Pamätám si, ako ja, citlivá na mikrozmeny, som cítila neskutočný rast, naozaj na výšku, a ako som mala prvýkrát svalovicu. A bola som po pobyte v hyperbarickej komore taká, že čo? Veď hodinu tu ležím, relaxujem, počúvam meditky, nehýbem sa, ako môžem mať svalovicu. Ale naozaj tá stimulácia kmeňových buniek aj do svalstva je taká, že to cítite. Teraz po korone vám nahrávam videá, aby ste si toto mohli užiť doma. Ako je dôležité používať suplementy alebo lieky, ktoré užívate pred vstupom do barokomory. Ja mám teraz tie antibiotika kvôli vytrhnutiu zubu, takže presne teraz pred ľahom, tesne pred vstupom si ich idem dať pre naozaj perfektnú účinnosť.